Ak niekedy skrachuješ a ocitneš sa na ulici, toto video ti zachráni život. A prvou vecou, ktorú budeš musieť urobiť, je nájsť si nejaké miesto, kde budeš žiť. Môže to byť v metre, v nejakom doupieti, alebo v prírode. Ak si vybral svoje miesto na pobyt, tak ďalšou vecou bude zaobstarať si potravu. A tu môžeš získať dvoma spôsobmi. Buď pôjdeš žobrať prachy, alebo si to jedlo ulovíš sám. A ak sa trošička posnažíš, tak nenakrmíš len seba, ale aj väčšiu skupinu bezďákov, za čo ti budú nesmierne zaviazaní. Po prípade môžeš nájsť ešte aj nejakú potravinu v kontajneri. Ale zase dávaj aj bacha, čo z tých košov vyťahuješ, lebo tvoj bezďácky život sa môže veľmi rýchlo skončiť. Cca 80% bezďákov sú spokojní s tým, že sú bezďáci, preto nechcú svoj život ani nejak ináč zmeniť. A malý tip na záver, ak by si to už náhodou nevydržal, tak príroda ti je otvorená do Korán. A pre viacero takýchto videí ma nezabudni sledovať. Zatiaľ nazdar.